Pekný večer ešte. Príjemnú zábavu. Ahoj. Ahoj. Milí priatelia, poďme spolu spraviť krajší svet. Čo na to hovoríte? Podujmeme sa na tú úlohu? Práve túto výzvu nám podáva jeden z nasledujúcich interpretov, ktorý nazval podľa toho svoj album. Je to skvelý hudobník, textár a hráč na kontrabas Štefan Repka. Milí priatelia, ja si myslím, že to by bolo to najkrajšie, keby sa nám podarilo prostredníctvom hudby, milého slova, naozaj zmeniť ten svet krajšiemu. Aby sme všetci boli k sebe dobrí, milí, aby sa nám všetkým spolu len dobre žilo. No a ja verím, že práve piesňami od Štefana Repku sa priblížime k tomu aspoň o malý kúsoček. Skôr, ako vám ho už odovzdám, že začne spievať, vám predstavím ďalšieho interpreta, ktorý takisto spieva o tom, že najlepším liekom je smiech. Áno, smiech, hudba, úsmev, proste pohár chutného vínka. To je všetko to, čo náš život robí krajším. No a nám dnes nič nebráni v tom, aby sme si ten náš život dnes, v
tejto chvíli užívali do poslednej minúty a naozaj naplno. Takže, milí priatelia, urobte si krajší svet. Spievajte, tancujte, zabávajte sa so Štefanom Repkom a Milanom Ivánom.